Krása jednoduchosti. Steve Jobs. Predstav si mladého študenta, ktorý sa rozhodne ísť proti pravidlám, zahodiť tradičné očakávania a nasledovať iba svoju zvedavosť. Pre mnohých bol jeho krok bláznovstvom. Odchod z univerzity znamenal pre ostatných stratu budúcnosti. Pre Steva Jobsa to bol však začiatok cesty, ktorá navždy zmenila svet technológií. Adoptovaný chlapec, ktorý ako dieťa dával dokopy elektronické súčiastky v garáži, sa rozhodol nasledovať svoju zvedavosť namiesto predpísaného učebného plánu. Chodil na hodiny kaligrafie, spal na podlahe v izbách priateľov, zbieral prázdne fľaše od koly, aby mal peniaze na jedlo a chodil 7 mil pešo na jeden teplý obed týždenne do chrámu Hare Krišna. Zdalo sa to byť zbytočné, hodiny kaligrafie, ktoré nemali žiadnu praktickú hodnotu. A predsa tieto hodiny inšpirovali vznik prvých počítačov s krásnymi fontmi, ktoré dali technológii úplne nový rozmer. Steve Jobs ukázal, že aj zdanlivo náhodné záujmy môžu zmeniť svet. Keď mal 21, založil so svojím priateľom v garáži svojich rodičov firmu Apple. O 10 rokov neskôr mala hodnotu 2 miliardy dolárov. A potom prišiel pád. Vo veku 30 rokov bol verejne vyhodený z vlastnej spoločnosti. Jeho životný sen sa zdanlivo rozpadol. Ťarcha úspechu bola nahradená ľahkosťou začiatočníka, menšou istotou ohľadom všetkého, povedal neskôr o tomto období. Namiesto toho, aby sa vzdal, založil 2 nové spoločnosti, Next a Pixar. Pixar sa stala najúspešnejším animačným štúdiom na svete a Next bol neskôr kúpený Appleom. Vrátil sa do spoločnosti, ktorú založil v čase jej najväčšej krízy. Apple bol 90 dní od bankrotu. To, čo nasledovalo, bolo jedným z najväčších zvratov v histórii biznisu. Pod jeho vedením sa Apple stala najhodnotnejšou spoločnosťou na svete a zmenila 6 priemyselných odvetví: osobné počítače, animované filmy, hudbu, telefóny, tablety a digitálne publikovanie. Jeho tajomstvom bola schopnosť spájať bodky, vidieť spojenia tam, kde ich iní nevideli. Vedel spojiť technológiu s umením, funkčnosť s krásou, komplexnosť s jednoduchosťou. Veril, že najlepšie nápady sa rodia na priesečníku technológie a humanitných vied. Jeho životný príbeh nám ukazuje, že naše zdanlivo nesúvisiace záujmy a skúsenosti môžu jedného dňa vytvoriť niečo revolučné. Že občas musíme stratiť všetko, aby sme mohli začať od znova. A s novou perspektívou. Že najväčšie úspechy často prichádzajú po našich najväčších pádoch. Vaša práca vyplní veľkú časť vášho života, hovoril. A jediný spôsob, ako byť naozaj spokojný, je robiť to, čo považujete za skvelú prácu. A jediný spôsob, ako robiť skvelú prácu, je milovať to, čo robíte. Dnes je tvoj deň na objavenie toho, čo skutočne miluješ. Na spojenie zdanlivo nesúvisiacich bodiek tvojho života do zmysluplného obrazu. Na pochopenie, že tvoje pády nemusia byť koncom, ale môžu byť začiatkom niečoho oveľa väčšieho.